Verím, že Boh je tu dnes. Ale verím, že Boh je tu dnes. Vieš, tam je napísané, že o kotvi záchrany. Keď rybári majú kotvu, a tá kotva, keď je hodená do mora, tak tá loď sa zastaví. A vieš, my máme kotvu záchrany. Niekto nás zachránil, niekto za nás zomrel, niekto nás vykúpil, niekto bol prebodnutý na drevo kríža a jeho meno je... Kto? Ježiš? Tak poďme mu dať slávu. On je ten, ktorý ťa zachránil, on je ten, ktorý za teba zomrel a on je ten, ktorý je dnes tu na tomto meste. Poďme, spozrite svoje ruky a chcem, aby si volala k Bohu. Oče, chválime ťa, Pane, uctievame tvoje meno, si my vyššie oslavený Boh. Voláme ťa na tomto mieste, Duchu Boží. Prevezmi nadvládu na celým zhromaždení. Príď tu dnes, Duchu Svätý, vylej svoj dážď, vylej svojho ducha na tomto mieste, Pane. Odpusť nám každú vinu, každý hriech.
sála, platí sa voda, platí sa elektrina. Takže to, čo dávame, sa platí. Amen. Vieš, keď Ježiš vošiel do nejakého chrámu, a ti Ježiš zaplatil za seba, za pekne. Amen. A možno si myslí, že to robíme kvôli peniazom. Evangelium nie je kvôli peniazom. Evangelium je o záchrane a o milosti. Vieš, môžem ti niečo povedať. Vieš, tento pastor Joško, nebere žiadnu výplatu. Som s tým 12 roky, ale ešte som nevidel, že by bral výplatu. Chodili sme do Rábušic, do Vederník a vždy zo svojich tankoval. Nic by mu nedávali ani cent. Takže nemyslíte si, že to pastor bere pre seba. Nebere to pastor pre seba, ale platí salu, platí elektrinu a kupujeme drevo. Amen. Takže to, čo dáš, ide na salu a na elektrinu. Hovorím, nikto ťa nenúti, je to ochotný dar, je to milo dar. Bohu. Amen. Preto verím, že tvoje srdce je ochotné. Poď pozvini svoj dar. Ale do oče, Pane, chválime ťa, oče, ľudské máme ťa, Pane. Vyvyšujeme tvoje meno, Pane. Požehnaj dnes každé srdce, ktoré nie je lákové, Pane. Vyznám na tomto mieste, Pane, tak ako ty si nebol lákový, oče. Ty si povedal jedno slovo, že nikto ti život nebere, ty sám ho dávaš, Pane. Ty nám, oče, ukazuje, že ty si štedrý, oče, že ty si nenechal svoj život pre seba, ale dal si svoj život za nás, Pane. Tak aj my dnes, Pane, vyznávame, že nie sme lákoví, ale sme štedrí, Pane. Sme štedrí, Pane. Áno, oče, tvoje slovo hovorí, to, čo je Božie, nech patrí Bohu, ale to, čo patrí cisárovi, nech dáme cisárovi, oče. A preto dnes, Pane, príjmi každý dar z každého srdca, ktorý je dnes na tomto mieste slobodné, Pane. Prosím ťa, Pane, niekto neslobodný, nech práve teraz je slobodný, Pane. Ak nejaké srdce nepoveduje, Pane, prosím ťa, Pane, nech na tomto mieste, Pane, páda tvoja sloboda, Pane. Nad každým životom, Pane. Chválime ťa, oče, uctievame ťa, Pane. Vyvyšujeme tvoje meno, mocno Ježiš.
Ale má sa dobre? Koľký z vás sa cítite dobre? Aleluja. Je to dobre, keď človek sa má dobre? Jano, má sa mať dobre? Áno. Aj keď si prechádzam niečím s bolestou alebo s trápením, ešte ti poviem, jeden bol, ktorý sa trápil, jeden chromý a 4 ho niesol. Tento chromý hľadal spôsob, ako sa má dostať tam, kde je Ježiš. A vieš, keď sa dostal tam, kde je Ježiš, zrazu jeho bolesť, jeho choroba, jeho chromosť sa premenila na radosť. Amen. Takže tam, kde je Ježiš, tam je sloboda, tam je radosť, tam je pokoj, tam je spravodlivosť. Počúvaj, čo tu píše. Lebo povedal a stalo sa, rozkázal a povstal svet. Vieš, aká sila je v tom, že on povedal a stalo sa. Rozkázal. To sa spomínalo. Vieš, Boh môže dnes povedať slovo a všetko sa môže zmeniť v tvojom živote. Amen. Nebuď smutná. Církev, nebuď smutná. Raduj sa. Tvoj Pán je živý. Vieš, keď Mária Magdalena, dvaja ženičky, pomázať Ježiša v hrobke, boli smutní. Lebo idú pomázať Ježiša a Ježiš je mŕtvý. Ale už Ježiš nebol v hrobke. Ježiš stál v hrobke. A vieš, čo bolo povedané? Nenadajte živého medzi mŕtvych. Ježiš žije. A je niekto živý, tak musí sa radovať. A viem, že každý sme tu živí. Amen? Sme tu živí? Halelúja. Sláva Pánovi. Poďme dať slávu Pánovi. Bohu slávu. Poďme privítať našeho pastora Jožka. Dnes bude kázať Božím slovom. Amen. Sláva Bohu. Skúsim sa privítať Pána mocne požehnaj. Povieme ešte takéto oznámy. Takže zajtra zbor v Prakovcach nie je, lebo je to služba, kde sme teraz to spravili. Zajtra odchádzame do Michalovec, ideme tam slúžiť, chváliť Pána, verím, že budeme mať dobrý čas. Takisto hovorím toto tu, že sobotu, ktoré asi vychádza 3. ja odchádzam do Českej republiky, lebo máme tam pastorské a všetko, takže ani sobota tu nebude. A asi si není patrači, takže odžene kamenate avole, rodzinenca a kávka žiaden patrači. Je to sviatok, ktorý Boh ustanovil Ježiš. Ale čo poviem? My po tom patraču, čiže by sme mali mať v nedeľu, kde vychádza 5. vychádza a keby ale zvláštne počasí, neviem, aké počasí príde. Keby bolo počasí dobré, 5.4., kde je patraču, nebudeme mať zbor v Prakovciach, ale celý zbor budeme von v Ruďanoch slúžiť, hrať, chváliť na patraču. Keby prišlo dážď, alebo že by začalo snežiť, tak potom, áno, budeme mať zbor normálne v Prakovciach, kde to všetko, čo som chcel uskutočniť tam, uskutočníme v Prakovciach. Ale keď bude teplo, pekne, chcem, aby sme boli von, chcem ešte robiť nejaké scénky, tam verím, že každá práca v Pánu je malá. Takže oznámuje to všetko, takže idem do slova, idem do tej témy, kde som dal, takže pastor, prečo si spravil zbierku? Viete, táto zbierka, ktorá je spravená, moja, povieme, že koľko sme aj vybrali, tie je ten listok. Takže dnešná zbierka bola 22 000 eur aj 60 cent. 22 eur.
Takže aby ste mali taký prehľad, že my niečo nerobíme tak, že aby ste nevedeli. Ale dnes bola zbierka kvôli tomuto tu, že zajtra zbor nie je a my musíme do konca mesiaca odozdať niečo. Takže, ale pravdepodobne tu, ak nebude kladená táto sala, zbierky tu nebudú. Takže znamená, ja tu zbierky nespravím. Vy tu nebudete chodiť, že pastor bere to, tu budeme tí, ktorí, keď tu sa zmení niečo, tak potom spravíme, aby sme všetci sa zložili. Ale vy sa musíte naučiť aj toto tu. Že bez dávania nie je možné vojsť. Lebo ak tento systém dáme do služby, že nebudeme dávať, tak niektorí z vás sa naučíte toto tu. Netreba dávať. A to je zlé. Vy musíte byť tí, ktorí majú srdcia otvorenie na dávanie k Bohu. Amen. Ale to je už iná téma. Ďakujem Bohu, že tu sme a všetko. Dobre, poď zatvor oči. Zatvorte oči. Máte to aj Božie slovo? Halelúja. Zatvor oči. Drahý Oče, králi, Pane neba, zemi, Pane, dnes požehnáva, Pane, Bože slovo, ktoré dnes, Pane, vyjde, požehná nech na Tvoju slavu, Pane, v mocnom mene Ježiš, Pane, a nech dnes, Pane, to slovo, Pane, si urovná, nájde srdce, po čom Tvoje slovo túži, Pane, a preto ja žehnávam Tvoje slovo, Pane, pomáš aj mňa, Pane, žehnaj môj jazyk, moje vnútro, Pane, daj mi, Pane, z toho, čo Ty dávaš Tvojim ľudom, Pane, daj mi z toho zjavenia, Pane, nech dnes, Pane, donesie do tejto služby silné niečo, ktoré bude fungovať, ktoré bude motivovať, Pane, ktoré bude dvíhať a požehnávať, Pane, i oslobodzovať, Pane, v menu Pána Ježiša Krista a všetci so mnou. Amen. Vieš, keď už ste čítali ten letáček, tak je tam Evangelium Markuša 18:20, kde téma je dnešného kázania, že tam, kde sú dvaja alebo traja, on je uprostred nás. A ja verím tomuto tu, že ak ľud alebo človek, ktorý je rozhodnutý chváliť Pána, ktorý je v očakávaní a stretne sa s takýmto spôsobom, že ak sa zhodnú traja alebo prídu v mene Ježiš, tak verím tomuto tu, že dnes nie sú tu sami. Viete čo? Môžeš hovoriť, čo chceš. Ale Ježiš je dnes s nami tu. Pastor, ja ho nevidím. Boh hovorí, dvaja, traja sú uprostred vás. Takže ak hľadáme niekde Ježiša, nehľadaj ho. On je dnes tu. On je dnes medzi nami. Je v tejto sále. Je uprostred tohto zhromaždenia. A ja vám poviem, ak Ježiš je v dome, je všetko možné. Lebo Ježiš je v tomto zhromaždení. Ale poďme do Božieho slova, lebo aj ten čas, tak sa nám rýchlo skráti. Takže poďme do Božieho slova, Evangelium Markuša, 18. kapitola, verš 20. Takže Markuš 18:20. Šerava santere nemôžu. Halleluja, Evangelium Markuša 18:20. Budem čítať, môžem? Budem čítať. Ešte počkám. Nájdete si to. Evangelium Markuša, 18. kapitola, verš 20. A ja to prečítam. Môžem dnes čítať? Lebo kde sú zhromaždení dvaja, alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Dobre, teraz počúvajte. Božie slovo hovorí, tam, kde sú dvaja, alebo traja zhromaždení v mojom mene, ja som uprostred nich. A vieš, keď dnes sa pozerám na vás a vidím, že naozaj sme zhromaždení v jeho mene, on je uprostred nás. Teraz vám niečo vysvetlím. Viete, aká je to síla? Viete, aký je to zázrak? Viete, aká to je milosť? Keď Ježiš Kristus je medzi nami.
Počúvajte, viete, kde je Ježiš? Že chromy chodia? Slepí vidia? Pastor, stalo sa niekedy ti, že niekto, kto bol chromý alebo mal nohy skrivené, že bol uzdravený? Áno. Ak ma počúvate, vy viete, v Nemecku, keď som sa modlil, bol som v starším zboru Jano a donesli jedno devča prišlo, neviem, koľko mala rokov, ale táto devča chodila takto, pozrite. Pred mojimi očami Boh urobil toto tu, keď sme sa dotkli tých noh. Nohy pred očami normálne sa vyrovnali. Táto devčatko začala chodiť. Amen. Pastor, videl som to? Áno, videl som to. Ak je Boh zhromaždený, je prítomný, tak potom i chromosť, i vzdialenosť, i všetko musí odísť. Vieš prečo? Lebo Boh je pánom všetkého. Lebo Boh je pán zázraku. Boh je pánom uzdravenia. Boh je pánom vyslobodenia. Boh je pánom nádeja. A možno si povieš, že nemám nádej. Ja si niečo spravím. Ja neviem, nevidím, nemám nejakú cestu, ale Ježiš je cesta. Ježiš je pravda. Ježiš je život. Ak ty nevidíš tú cestu, ak ty nemáš ten život, ak ty nemáš pravdu do svojho života, príjmi Krista a Kristus je všetko do tvojho života. Príjmi Ježiša a Ježiš je tá cesta. Ježiš je ten život. Ježiš je pravda do tvojho života. Halelúja. Máte sa dobre cítiť? Koľký z vás sa máš dobre? Ja si tu užívam. Viete, prečo si tu užívam? Lebo kým som tu bol ja, toto miesto pripravil Boh. A hovorí, synu, teraz prosím, kde som ťa postavil, aby si im povedal, že ja som uprostred zhromaždenia. Ja som uprostred tvojho života. Pastor, je Ježiš iba v tvojom dome, vlastne v církvi? Je Ježiš iba tu na tomto zhromaždení? Ja chcem ťa naučiť, ako Ježiš by prišiel do tvojho domu. I tam, kde si, tam, kde bývaš, tam, kde sídliš, Ježiš je pripravený vojsť. Určuje Bohu počet. Ak je veľký počet, je tam Boh. A je tam malý počet, nie je tam Boh. Ľudia ste oklamaní, lebo Boh nevidí na počet. Boh vidí na otvorené srdcia. Na srdce, kde potrebujú Boha. Srdce, ktoré túžia po Kristovi. A on hovorí, ak nájdem zhromaždení troch alebo dvoch, ktorí majú otvorené srdcia pre mňa, ja prídem medzi nich. Prídem a dotknem sa. Budem uprostred vás. Ak sú tu niekto, traja alebo dvaja a majú srdcia otvorené pre Krista, Ježiš je tu. Ježiš je tu. On je medzi nami. Poď, podaj mu slávu, ukáž, že si otvorený pre ňu. Máte otvorené srdce. Pastor, o čom dnes hovoríš? Srdce otvorené pre Boha znamená všetko otvorené. Tajné, skryté, viditeľné i neviditeľné, otvorené. Ježiš hovorí, milujem ťa. Lebo ak nájde, môžu byť zhromaždení 1000 a niekto nemá otvorené srdce. Boh nie je zhromaždený. Ja neviem, že Boh určuje počet. Vidíte, už tento verš hovorí nie o počtu. Tam, kde je človek zhromaždený v mene Ježiš a otvára svoje srdce. Predstavte si, čo sa deje. Ježiš je uprostred nich. A ja viem, že môj Pán je uprostred. Ja viem, že Boh je uprostred na tomto zhromaždení. To znamená, tvoje srdce je dnes otvorené. A tvoje srdce je dnes dané Bohu. A pastor, a ešte tvoje srdce nie je dané Bohu. Ja vám poviem niečo. Ja v dome
patrí. Ak ti nepatrí, tvoje srdce, ak nie je dané Bohu, tak vám poviem, čo sa stane. Ježiš nie je tam. Pastor neverí. Jasne povedal, kde sa stretnú alebo zhromaždia dvaja alebo traja. Takže ak príklad poviem na seba, ak ja i v mojom dome ešte príde jeden, ktorý sme otvorení pre Pána, Boh je v mojom dome. Ježiš je v mojom dome. Boh je uprostred mňa. Ježiš je uprostred môjho domu. Ježiš je dnes uprostred tu, ale on vidí na tvoje srdce. Poďme sa pozrieť, ak ľudia nemajú ešte otvorené srdcia. A ešte poviem toto tu, musím to vysvetliť. Keď otvorím dvere tvojho domu, uvidím, čo tam máš. Vojdem tu a uvidím sedačko, posteľ, alebo nábytok, alebo uvidím televízor. Uvidím všetko, čo tam máš. Ale ak otvorím srdce pre Krista, Ježiš tam uvidí všetko, čo tam máš. Všetko, čo tam máš. Otvor svoje srdce. Pastor, a ak v mojom srdci ešte je niečo, počúvajte, vám poviem niečo. Boh, keď ja vojdem do domu a žena je lenivá, nečaká návštevu, prídem tam a keď ma uvidíš pred svojimi dverami, tak potom pozrite, čo sa bude diať. Jo, ja ani napravdím, čo nič na tým, čo mám maratino. Keď príde návšteva, tak si ochotná pratať všetko, zametať, te kosotele, te kerosa, keď nečali ste, keď tu čal, dajme to pre návšteva valiko, ima tu koses, kjer sa, lepediči vez, pripravine sa, saboro, šulave savri, a kada ti ima tu keď povedal, ima rakine, razva kodaker, a kada posli, návšteva príde k tomu. Sadni si. Ale co te tu napravili, keď ma prichádza návšteva? Predstavte si. Napravili sme, keď našu lávis. Je tam bordel. Bariláč. Aj si láč. A niekedy takto majú ľudia v srdci. Niekedy takto ľudia majú v srdci. Čo nemá? Ima teča ľahostajnosť. Ima teča, keď som nechcem dnes kázať tak, aby som kázal. Ale keď vidím na vás, hovorím, máte srdcia otvorené? Pastor, nie si ten, ktorý vidí, aby som mal srdce otvorené. Nie. Ja som ten, ktorý vidí, lebo tvár prezraduje srdce. Lebo tvoja tvár ukazuje srdce tvojho vnútra. Tvár je to svetlo, tvár je tá farba, tvár. Ak je človek choľame, tak tvoja tvár bude nervózna. Ak je človek nenávisti, i tvoja tvár nenávisti. My prežávaš na to vidíte, čo? To je pravda. Takže Boh pozná vaše srdcia. A ja vás dnes naučím. Ohľadom kto sme, či pastor, či služebníci, ja vás naučím jednu vec. Dnes všetkých naučím jednu vec. Srdce, ktoré ti dal Boh, nie orgán. Ten vnútorný život, to srdce, ten duch, ktorý je v tebe, to, čo ti dal Boh. Teraz ti poviem o niečo. Poď so mnou pri slove 26. Príslovie 23 kapitola, verš 26, to som povedal? Áno. Takže 23, 26. Poďme čítať. Naučím vás dnes toto tu. Daj mi, syn môj, svoje srdce. Nech si tvoje oči obľúbia moje cesty. Príslovie 23-26. Syn môj,
moje cesty. O čom tento hovorí dnes? Nech si tvoje oči obľúbia moje cesty. Nech si tvoje oči obľúbia moje cesty. Daj mi srdce, tvoje oči si obľúbia moje cesty. Boh hovorí moje cesty. Teraz pozri, čo chce Boh. Syn, kto je dnes dcera a syn? Zvíjte rýchlo ruky. Počúvajte, čo chce Boh. Daj mi svoje srdce. Kde máme ti rodinu? Halelúja. Pastor, o čom hovoríš? Ak muž získa, počúvajte, sú dvaja, na svete žijú dvaja. A najväčšia moc, kde je to medzi človekom, medzi mužom a ženou. Sú na svete, na planete dvaja, muž a žena. Ale ak muž získa srdce ženy, alebo žena získa srdce muža, vieš, čo sa stane? Vlastne oči si obľúbia cesty toho druhého. To najsilnejšie, čo existuje. Pozrite teraz. Boh hovorí, daj mi svoje srdce. Daj Bohu svoj život. On hovorí, ak dáš mi svoj život, svoje srdce, urobím toto tu. Že tvoje oči budú milovať moju cestu. Teraz poviem silné slova. Môže? Niekedy naše oči si obľúbia niečo iné. Niekedy naše srdce, ktoré nie je vydané Bohu, urobí niečo iné. Ja vám poviem niečo. Dnes môže tu byť Ježíš v tomto zhromaždení. Je tu Ježíš. Je tu dcera, syn, ktorý odovzdal a už dávno Ježíš ti ukazuje svoju cestu a my kráčame po Kristovej cesti. Tak potom v cirkvi musí byť láska. Povie na to amen. Potom v cirkvi musí byť Ježíš. Napriek tomu, kto tu je, či tu si, alebo nie si, a tu sú dvaja odovzdaní Bohu srdcia, Boh príde nie kvôli problému, nie kvôli tomu, čo ľud cíti, nie kvôli tomu, čo vidíš. Boh príde kvôli tomu tu, že niekto sa rozhodol mu dať srdce. Teraz pozrite, jak to je možné, že Ježiš prebýva iba v dome a v cirkvi nie. Prečo Boh nie je v cirkvi? Pozri, však pastor odovzdal svoje srdce. Jeho žena odovzdala srdce, už sme dva. Nájde sa ešte jeden, tretí, nájde sa štvrtý, piatý, šestý, siedmý, nájde sa ešte niekto, osmý, deviatý, nájde sa ešte niekto. Halelúja! Tak potom Ježiš je medzi nami! Teraz pozrite, čo sa deje, pastor? No, ukazujem ti verš, ktoré som cítil, aby som kázal. Teraz pozrite, syn môj, a teraz milujem cestu Krista. Viete, čo milujem? Chcete vedieť, čo milujem? Milujem pravdu, lebo môj Pán je pravdu. Milujem svetlo. Milujem, pozrite, čo milujem. Poviem pravdu, nemilujem ich. Nemilujem ohovoranie. Nemilujem žiadne nenávisti. Lebo moja cesta, po ktorej kráčam, je Ježiš Kristus. A on mi nedáva poznávať nenávisti, ohovorania a také veci. On mi dáva poznávať, počúvajte čo? Lásku svojho srdca. Dáva mi poznávať sám seba. Ukazuje mi svoj charakter, svoje srdce, aké on má. Veľké a majestátne, milosrdné. Pastor, a ak ja niekedy trpím, no tak trp ďalej. Lebo Boh nevychádza kvôli tomuto tu. Pastor, nemýli sa nie. Biblia hovorí, tí, ktorí nevládajú. Poďte všetci ku mne, ktorí sa namáte. Poďte všetci ku mne, ktorí ste preťažení.
Vzdáte sa a načanem paleder sa, pchali sa dokumenty. Ale pozrite, on nehovorí iba o tomto tu, lebo tak roker sa manžene, alebo šovžene, a my očáme proti duke, bo iné, očáme tu koše, očáme preto pene naláče, a ten tu oro, alebo tu tyričaj, chvaline sme košom pokamel, ono im tuha. Ono im tuha. Ale pozri, čo sa deje v tomto svete? Oči sú upredné tak iné. A ak získa nejaká muža, žena, ak získa srdce, tak dosť bude tam láska. Povedz, a kde tá iná? Tak tam. Ale je tam niečo získané. Je tam niečo získané. Mámo, rád vás požehnáš iným? Ja som za. Ja rád žehnám vašom manželstva. Žehnám do ďalších manželstv. Pastor, prečo žehnávaš? Boh očakáva dať mu srdce. A vlastne, ak mu dáš srdce, tak potom pozrite, čo tam je. Niekedy srdce vnútri cítiš. No a právo, že nech čujeme nádala na pene, iná na duch. Trápenie. A my tu nie vrstve náma. Daj srdce Bohu. A ty si obľúbiš cesty, tvoje oči, cesty Krista. Cesty Krista. Ale tam je skoro málo pokamo te vino, lebo všude soske, lebo te páčale, te leske, radšej už ne páčale do svetu, bez te vecenke, a my tu nie premať, že sako je, ko sa nakie. Každý to je z vás tu. Raz príde deň, kde a Devoro pomôže nám. Devoro pomôže nám. Šule, teraz tu vengej, goj. Neka ma vtedy naša. Kam to ďalkére. Susti. Kodikaj odel bi ma nenastedi kjera lavni. Kodikaj odel bi ma nenastedi naša palodel. A da čime si do vojni, a da čime si nalače veci, a da čime si so peskero. Nadike so peskero, džane skova zahrani men, ko leže neko pine palodel, ko leže neko čime leha, ko leže neka svoje ile odozdime, ka leže nema zahranime. Džaba kavka lišles. Ako môže prísť Ježiš medzi nami? Dobre, tak daj mu srdce. Teraz pozri, čo musíš urobiť. Ty som čul ženuté, aby Ježiš prišiel. Do tvojho náperaho decírkva, veď keď prečo, práve sme mali tady 6 ženy, kde už Boh je. A vy ostatní neurčujete Bohu, či príde alebo nie. Prečo? Lebo ak tu sú viacerí odovzdaní, vlastne srdce dali Bohu, tak pozrite, Ježiš príde tam, kde sú dvaja traja. Takže všude mám, možno ostatní, chcem, aby ste sa teraz prebrali. Počúvajte, dobre ma počúvajte. Možno ostatní necíti, že nosíš Ježiša. Ale ja cítim, že nosím. Takže som teraz, kde som ja, tam je Ježiš. Kde idem, je Boh so mnou. Aj dnes Boh je tu na tomto mieste. Prvý bod, ako Ježiš byť uprostred vás, byť odovzdaný. Kto z vás je odovzdaný? Vieš, poviem také slovíčku, odovzdanosť. A tak to vysledím teraz. Odovzdaný znamená vycestovaný na vojnu. Už ja som vycestoval. Už som narukoval. Už som sa vydal na cestu. Ja som už vydaný. Odovzdaný. Poďme prečítať príslovia 16:9. Dnes budem viac.
kapitola, verš 9. Máš to? Koľko z vás už našiel? A hovorí pastor, už ja mám. Príslovie 16:9. Človek v srdci zvážuje svoju cestu, no Hospodin jeho kroky usmerňujú. Božie rozhodnutia je na perách kráľa. Jeho ústa sa neprestáva, nezbeveria na súde. Prísne váhy a miery. Dobre, ja iba toto tu. Človek v srdci zvážuje svoju cestu. Pozrite, čo to je to odovzdanosť. Že ak človek vydáva sa Bohu, nasleduje Boha, tak v srdci uvažuje svoju cestu. On pastor na sostrestu má. Takýto človek je dokáda. Pozri, premýšľa o svojej život. Premýšľa nás, či to je hodné, či to je mladšie za takého človeka. Premýšľa. Teraz vám poviem silné slova. Môžem, církev? Človek zvažuje svoju cestu a premýšľa. Teraz vám poviem silné slovo. Matike radokon volen iba kotben dotina. Pastor Sokáme skladá tepeno. Ak tu dnes svojím varikásky ganačeno preno rutino. Štabali sme preto dýcha. Človek sa mení. A tak, že sme tu dýchal kávka. A o pár mesiacov dýchal tu ináč. Takže Maja vtoda, že miluješ to ladí. A kada će neske pene sada? Rozmišljina premiro dromu. Rozvažina manke palmiro chodníkos. Premýšľam o všetko. Vlastne, manke svojím kolesa, co penela pan manke ženo. Mňa nezajíma váš názor, mňa zajíma ten, ktorý hovorí. Prečo, pastor? Lebo vy môžete hovoriť, čo chcete, vy aj tak na súde nebudete mať právo. On bude mať právo na súde. On donesie váhu, nie vy. On ťa záhou bude dávať na váhu a pováži ťa. A tá miera, ktorá sa má nás zajímavou, čo ne? Má zajímavý od toho, co vám to prema. A ak Boh hovorí toto tu, že si môj, ty premýšľaš o svoje kroky a ty mi dávaš svoje srdcia, tak pozrite, čo sa deje. On usmerňuje Božie rozhodnutie je Božie rozhodnutie je na perách kráľa a jeho ústa nie je sprevernené. To znamená, pozrite, čo sa deje. Pery ústa kráľa prehovorí. A toto slovíčko, keď otvorí ústa kráľa, povie toto tu. Pozrite čo. Títo sú zhromaždení v mojom mene a ja som prostredník. Kada ich rozhromaždíme na tým inom menom sa mesom podeli iného. Me tu meni pera, ale ti lo che, ale ti lo vnútro, ti rečave, tu, čo ja vyspože
scladete, delle ale delle svážne, delle scamehade ti učíme. Metke penasov bez kerla, odot kianela lače rozhodnutia, odot kianela lače učíme, odot kianela kodaja, som mi nikda nadikne. Pastor, sostra žene nadikne, metke penava sostra nadikne, nikda. Nadikne da tu varu sa do doma okradis. Neskrivava a to mente. A som anche per la geno. Kada penavku mi keď som sunulo, môžem povedať silné slova? Príde človek a povie ti, Penela postavkus, Bože ime, či nám star láska, či nám star sa, a pritom Boh smenil a de pekla. Tak sa duše čo iné sa, je ti očimi penane zachránime. Cara ma napaleste, ale po tutte. Dio napreo me sull'aceno. Da brava nicchia, sono di cadretto. A già che sono, manza luce del duma. Ale, sarà anche Perez, di smanza duma. A so tu? So tu? Penavku mi silné slova, ale prvo zapíš na mňa koľko je hodín. 15:24. Pošlite ešte trošku, lebo potom aj vlád majú to tu všetko. Ešte trošku. Počúvajte. Ten, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Je to tak? Poviem vám niečo. Ježiš Kristus, ktorý prišiel na tento svet. Pozrite, chcem, aby ste sa pozerali na mňa. Bol Ježiš v nebi? Áno, bol. A poďme si premýšľať o tomto tu. Keď bol Ježiš v nebi a prechádzal sa uprostred anielov, ako ho vnímali? Milovali ho. Mali ho radi. Kláňali sa mu. Volali svätý, svätý, svätý je Hospodin. Ale keď Ježiš prichádza na zem, keď o Ježiša má prepúv a bere tvoje i moje hriechy, ide zaplatiť za teba i za mňa, za naše nepravosti, vaša mare ducha, vaša mare trápenia, prichádza na zem a ide zomierať. Pozrite, čo sa deje. Ježiš na kríži, viditeľný svet. Teraz pozrite postoj Ježiša Krista. Ak ľudia s ním nehovorili, rúhali sa a on bol sám. I na kríži povedal: Oče, prečo si ma opustil? Teraz vám niečo poviem. Prečo Ježiš hovorí toto tu? Je dokonané. Milujem vás. Je dokonané. Milujem vás. Prečo Ježiš hovorí toto tu? Oče, odpustí. Nevedia, čo čína. Napriek tomu, že nikto s ním nehovorí. Prečo dnes nie sú takéto postoje? Ale skôr vnímame očami a robíme to, čo telo cíti a chce. Jasne píše. A keby som išiel ešte do Jozue, 3. kapitole, 10. verš, tam jasne ukázal Jozuovi, že on je uprostred. Vlastne Jozue takto hovorí. Všetci poznajú, že si uprostred nás. Prečo? Lebo vyháňa nepriateľa. A pozrite, čo urobí Boh. Vyháňa tvojho nepriateľa. A
A vieš, taký jeden nepriateľ človeka, aký je? Kto z vás vie? Aký jeden nepriateľ človeka existuje? A silný nepriateľ, kto človeku z nás, z ľudí, nikto neporazí. Iba jeden človek to porazí. To nebol 100% človek a 100% Boh. Ale z človeka nikto ešte neporazil toho nepriateľa. Viete, akého? Kto z vás vie, aký je tvoj nepriateľ a silný? Neviete? Ak vieš, zakričať. Čo? No dobre, poviem ja. Vidím jedného nepriateľa mojho života. A môj nepriateľ do mojho života je smrť. Ktorý z nás nikto ešte neporazil smrť. Veď nikto nedá na poraziča pomeriť. Zor Patrino, Daniel, Zor Patrino je debesky. Čo je ma? Nikto z nás neporazil smrť. Toto je posledný nepriateľ človeka. Pastor, o čom hovoríš? Je tu jedna vec, či si mladý, či si starý, a či si bohatý, a či si chudobný, a či to si bielý, či si to černý, či udasal žlto, či udasal belavo. Každý z nás odíde. Je čas, keď sa človek narodí, ale je čas, kedy človek odchádza. A viete čo? Tak som premýšľal. Premýšľal som o tomto tu. Že ak človek nie je uprostred Boha, nie je Boh uprostred človeka a nepatrí jeho srdce jemu, ak človek ešte nevidel ako Boh, on uprostred a vyhnal všetko. Ja vám poviem, Boh prišiel do mojho života a vyhnal všetko. Pijava cigarety 20 rokov. A z banke 13 roky, 7 roky až 8 pijava cigarety. Pil som cigarety. Ako pastor? 2 krabičky na deň. 13 cigarety. Ešte to bolo pred 20 rokami dozadu. Tak asi nepijava sa to. Kto si pamätá na cigarety? Startky? Či sa? Startky? Ďanica vie. Ja som pil keto. Ten nás dúha monster, normálne. Mene kedy papírky nás. Tak papíris. James. Láspalo jaro papíris. A niekedy James, keď som sa neden papírici svajne. Ja som sa naučil. Tak je rána z dúha monster cigareta. Akorát cigareta vyšla z normálne kasta balíme. Židová ti nekrečová. Normálne. Nešlo vláda. Ale keď prišiel ten Ježiš do mojho života, vyhnal von aj ma na Kanačana v Tepeno, že 21 rokov odišiel tento nepriateľ, aj ma napíjal 21 rokov cigaret. Kane som na 21 roky a vieš, čo som pochopil? Vy, ktorí ešte to robíte, teraz tomu nechápeš. Ale som odlak čas pred 21 rokami, čo urobil Boh pred 21 rokami. Dnes, keby som to robil, sa má nás problémy letlakova, ale i leha, s devami. Vlastne tento čas vyzvojil ma na sáta. Ale Boh už pred 20 rokami zobral cigarety, aby moje srdce bolo voľnejšie, moje cévy, aby bolo klidnejšie a také schopné byť uzdravené. Lebo Boh videl tento deň, on musí vyhnať tvojho nepriateľa. Vy, ktorí hovoríte, mám deti, vy
je moja dcera. Ja ju mám rád. Ale keď získa niekto jej srdce, jej spôsob ku mne sa mení. Prečo? Lebo bude robiť to, čo chce ten, ktorý získal srdce. Imam návratku, keď dať čávo koja čaj, ale všetko bude zmenené. Ma zrazu vidíš, ako matka, otec, že časté manžel vareso, alebo potreby neha. Ima ne robi orom, sa na synu, ma vlastna dá, dajte, na ne. Na pinčane. Prečo pastor? Lebo ja vám poviem niečo. V šekinách poniesieme ovocie. V šekinách ponesieš ovocie. Ale všetko sa, keď bude Boh do tvojho života. Keď nebude Boh do tvojho života, keď nebude uprostred teba, tak vyrastú deti. A solidara bola. Kam ja som dal tu na najzveder. Čo bude s tým? Nič. Je tu jeden otec, ktorý bude väčší otec. A je to sám Ježiš Kristus, ktorý zomrel a tretieho dňa vstal z mŕtvych. Prichádza čas, keď Ježiš odchádza z tohto sveta. A tvoj nepriateľ je smrť. A toto musí povedať a potom dať výzvu. Vlastne môj nepriateľ má tu závier, to je smrť. Odídem z tohto sveta. Ale poviem, čo urobil môj Pán, ktorý je uprostred mňa. Porazil smrť, že v budúcom veku, v budúcom živote, kam odchádza, už nezomre. Už nebudem plakať. Už smrť ma nezabije. Už bolesť tam nepríde. Akca na perla mate. Robava dukata. Perla akca, abe radi šakos. Abe kada kaj odel hinomanca, abe som te pleha. E ode robava, ale namaš kada kaj puno. Namaš kada kaj danema varesu. Ale vaš kada kaj odel manigaske peste. A veči va pleha. Večnes! Šunes, pozri, vlastne tento nepriateľ, čo urobí tvoj Pán, ktorý je uprostred teba. Potom sa postaví a zničí smrť, kde už človek nikdy nebude umierať. Zničí smrť. A ten sa večnes, tečiva, večne žiť s ním. Večne žiť s ním. Preto dávam takúto výzvu. I vaše spolu. Dobre hovorí. Meda to veci výzva. Načnes. Saláke a penes. I šučo. I edikávare sa tými očami. Ale mi kama v tole Ježiš, keď mám te chraninu mi rečáve, mi rokie, a kama vle ste kriminál demande, keď tam vleha večne, zvlášť ti u vás. Te kama z Ježiša te ti rokivo, kole sú tam priminčan na ušite, ale koleko mi na priminčan, a kama vle ste kriminál, keď tam uprostred, keď te chraninu vás do vás. Te mi sa láke prvýka, týka, koľko je vás, dujto vás, treco vás, všade je sláva, ale nedoste. Všade mi poprosí nás, všade všade. Všade mi kazna, kade baška mandi, kade, aké poke tu. Mádara tu, dáme, kade. Služobníci, pomôžete ľudia. Vy ostatní, poďme, dajme slavu Pánovi.
nebeska dá. Ak Ježiš vošiel do vašho života, tak musíte robiť toto tu. Hovorte so mnou tieto slova. Permanca. Drahý Ježiš. Ešte raz. Drahý Ježiš. Pundrava. Mirojivo. A me pačav. Hoj tu múľav. A trito čivec. Ušíľav. Le muenda. Vašo dá. Vyčína vtud. A te mirojivo. A te miročivipe. A odostav. Mirojivo. Tu je Ježiš. Ako nám Ježiš Kristus sa volí Sokierča. Ale Ježiš privíďa. Žiadne sa ne Ježiš, sú múľa z pokrížov. Ale palo týto čivec sa ráda sočúvna. Zhýdaj Magdalena a ostatní narachtались. I hrobka sprásla. Šudu náhle. Ale Ježiš ťa žola sa plenovete. Hej! Prečo hľadáte živých medzi mŕtvych? Ježiš sám! Kada Ježiš ako sa dačí, sa tu malo jino. Kada sa tu malo jino. Čo tu vedera kada kama vodo? Tri veci. Tekino Biblia. Toto je pre teba cesta, lebo máš všetko víno, ale Božie slovo nikdy ťa neklame. Pastor, a ten Biblia slova Biblia, pre nejaké mi prepisučo. Cítuke, rastúke, tena a návrat k tebe. Ale ký nábre, modlím put, žádný sár? Kada možno rávne gruli, kada možno da ti okier, avca tu je čuja, a da ti rodilo, un perdoro vive, da ti rodilo vi, put veci, možno dike spre ti rečave, možno dike spre ti okier, roves, na čanis avite dža, a kada dike, hene to neske šuca pod modlí, devla dike spire, biro jilo, dike spire tu, pomoži manke, tire lavenca. Trećo leto so kamala dokumenta, ne bilo preke se sromaža, preke se službi. Pastor, mušina ne bilo kamena, na mušinis. Ali me tudi vrso krena, odor a menzanino ake. A te tu me kamene debes, tako je za me akadike ima odor. Odor kamao, čusom penjas odor, a nasledno ima, pirma mande, odor tu me da kamao ga ne pire. A možno presvećine na tu me nočene, ma pire kode, oni neke se, oni ne prekista, ali ame pa opet nadas duma, ame das duma kada kaja malo tele, pekis pura sinčas, a kada vas bizor, kada ste nama sorpročene, kada ste nama ukarolečene, kada ste natjero njih žadne hrehi, žadne veci, a ono čo Ježiš, čaj pande lotel, čaj niči nole pekes. Kaže, perlečenike, na, ode den duma pa lotel, ode den duma pa lotel. Takže kada tri veci, čaj mama je prikmete magav, čaj mi paletere, amen paletere, šmelu. Poslal som pastorov, ktorí budú kázať aj iné pastory, takže mi káma v ketávo pastori Šurikata, Vranovostra, Michalovcata, takisto katale Spiskava pastoris. A snaží nám ketáva pastori se adale Česko republika, do Finogaču. Budem sa snažiť doniesť na 25.4. o 12.00 a máme kade. Takisto Šurko Ablaka nemáš teda bude. Primátor
Pána Ježiša Krista, to uvoľňujem dnes, Pane, ve jménu Ježiš. Tvoje slovo, takisto, Pane, žehnávam gelnicu, aby gelnica rozpoznáva, Pane. Volám, Oče, neiba Romoch, Pane, ve jménu Pána Ježiša Krista, volám ju za Slovákov, Pane. Pošli, Pane, Oče králi, Pane, pošli odpadných kresťanov, Pane, ktorí milovali nás tvoj život, Pane. Volám, Oče, daj nám gelnicu, Oče, pošli svoje deti, Pane. Bože, Oče, prosím ťa, nech, Pane, gelnica rozpozná, že Ty si král kráľujúci, Pán panujúci, ktorý vládneš, kráľuješ, ktorý si Boh, ktorý príde, Pane. Ďakujem, Oče. Pane, aj tých Slovákov, ktorí, Pane, chodili a nasledovali, vráť ich späť. Vráť ich do stana. Očakávam, Bože, daj nám, Pane, možnosť, aby sme sa stáli o Tvoje stávo. V jménu Pána Ježiša Krista. Všetci so mnou. Amen. Teraz ma niečo napadá. Toto poviem a skončím. Koľký z vás viete, že Peter zradil Ježiša? 3-krát. Dobre, poviem vám niečo. Keď už Ježiš bol skresený a všetko, tak potom prehovoril k Petrovi a povedal toto tu. Peter, miluješ ma? Víte, keď sú kínos alebo filmos, kde Ježiš hovorí Petrovi, Peter, miluješ ma? Z vás videl toto tu alebo počul. Peter, miluješ ma? Teraz pozri, čo hovorí Ježiš. Peter, miluješ ma? Áno, Pane, pás moje baránky. Zase sa pýta, Peter, miluješ ma? Áno, Pane, však ty vieš? Pás moje ovečky. Toto vám vysvetlím. Tak mi teraz to napadlo. Viete, prečo povedal pás moje baránky? Lebo baránok je čerstvý, obratený človek. Toto ukazovalo, že Peter pošle do tvojho života, do tvojej služby nových obratených ľudí vo viere, ktoré ešte nepočuli. Prídu noví ako baránky. Ale takisto dávam ti ovečky, to znamená ovečka, ktorá rozpoznáva už hlas svojho pastiera, to znamená duchovní kresťania, ktorí už vedia o Kristu, i týchto ti dávam, aby si sa staral. Teraz pozri, čo som urobil ja. Dobre, Pane, pošli aj baránkov, aj ovečky. Budem sa starať. Sa na kere, pastor Averkurko ich služba náme. Lebo i patáči návla ade, a my som po Čechy, a škoda Averkurko, sombatone, o druhé normálne, a kade služba, ale a kanát, sombatone náme. Čo je mám? Keď si žene Amna bola Averkurko sobotu, o druhé kade, na tranpastu si vás. To z nás nejde. Íme a mava. Boh na kým čaká. Amen. Ďakujem, že som dnes mohol poslúžiť. Amen. Poďme, dajme slavu Pánu.